Na Bratislavskom hrade otvorili historicky prvú výstavu legendárnej talianskej značky skútrov Vespa na Slovensku. Návštevníci si môžu pozrieť viacero originálnych dobových modelov. Výstavou zároveň symbolicky odštartoval 18. ročník talianskeho festivalu na Slovensku. Dolce Vitaj. Zberateľ Marco Fumagalli začal skútre Vespa zbierať v roku 1991. Vlastní viac ako 200 modelov. 10 z nich som poskytol na túto výstavu na Slovensku. Okrem toho vlastním obrovské množstvo predmetov s logom Vespa. Verím, že moja zbierka sa bude neustále rozširovať, pretože sa vyrábajú stále nové a nové modely a ja ich túžim mať všetky. Jedným z najvzácnejších modelov na výstave je Vespa, na ktorej v 50. rokoch jazdili vo filme Prázdniny v Ríme Audrey Hepburn a Gregory Peck. Je tu prakticky len že dej dizajnu, ale aj talianská, lebo máme napríklad prvú Vespu z roku 1946, ktorá bola veľmi dôležitá v Taliansku po druhej svetovej vojne, aby sa Taliani začali pohybovať a za takú celkom priateľnú cenu. Takže pomohla aj ekonomii talianskej. Výstavu účasťou podporili aj reprezentanti Vespa klubu. Na Slovensku ich pôsobí viac ako 100. Je s tým spojené takéto antré, kde prídete s Vespou, všade stretnete Vespákov po celom svete, čiže máte priateľov všade, kde len chcete. Tým, že bývame v Senci, máme to také slnečné mesto, takže veľakrát ju využívam aj celkovo len tak v meste ako dopravný prostriedok. Na výstave je aj skúter Jozefa Kandráča, ktorý na ňom prešiel z Košíc až do Maroka. Jazda trvala 25 dní a mala dĺžku 7,5 tisíc kilometra. Bol to výlet, ktorý začal dobre a dopadol dobre, takže za to som veľmi rád, bez nejakých komplikácií, ale za to s milión zážitkami. Tie v podstate vedú s kratkami, nie diaľnicami, tam človek zažije najviac dobrodružstva. Výstava legendárnych skútrov Made in Italy na Bratislavskom hrade potrvá do 11. mája. Barbora Žiačiková, Slovenská televízia.